Toto sú filmové štúdia Walta Disneyho v LA a ich symbolom je Mickey Mouse. No a práve Mickey Mouse vzišiel z najväčšieho neúspechu Walta Disneyho, ktorý v jeden deň prišiel takmer o všetko. Konkurenčné filmové štúdia mu prebrali jeho najväčší projekt, Šťastného zajačika Osvalda, a v ten istý deň mu aj prevzali väčšinu jeho animátorov. No a namiesto toho, aby bol Walt Disney na dne, v ten istý deň zobral ceruzku a papier a nakreslil ikonického Mickey Mousea. Problém bol, že Mickeyho nikto nechcel. Ľudia neverili, že dospelí a deti sa budú chcieť pozerať na animovanú myšku. No Walt Disney statočne bojoval ďalej, nevzdal sa a nestrácal nádej. Takže s veľkým nadšením obchádzal obchodných partnerov, ukazoval im náčrty, kresby, animácie, a keď to nefungovalo, pridal silný príbeh. Príbeh o statočnej myške, ktorá sa nevzdáva a nikdy nestráca nádej. No aby to celé počiarkol, pridal aj inováciu, a to bol zvuk. A takto sa z Mickeyho Mousea stala jedna z najväčších ikón filmového priemyslu. Vďaka 3 veciam. Nadšenie Walta Disneyho, silný príbeh a k tomu technologická inovácia. Neúspech pritom zažíva každý a niekto sa v ňom buď môže utápať, alebo túto emóciu využiť na vytvorenie niečoho ešte lepšieho. A toto je pre mňa veľká inšpirácia a verím, že si z toho môžete zobrať niečo aj vy. Ahojte.